Jo, dneska vás vítam nového videa na kanálu Flashplay 2. Prvé video bolo dosť populárne. Pozrel som sa a nový update Brookhavenu mal 121. Vidíte, ešte si to takto reflešujeme. 21 a 68 mali. Toto malo a 20 malo. A toto som už odpovedal. Super video, vidíte prvýkrát a ja sama som youtuberka profesionál a vravím ti, že je ľahké natočiť niekedy niečo iné, ale aj ja mám všetko v novom updateu, inak super nice video a mám tam listok 1 milión, mám tam aj VIP. A kanál Anaku. Aneku, dávajte samé lajky, odbery a tak, lebo ona si to zaslúži. A ideme, dneska si zahrajeme Berry Prison Run Obby. Ja čo tom toto sa dá. Fajno mám čo obušok. Toto sa nedá byť, sakra. Nedá sa to. Ideme hrať. Možno toto tu bude raz skúsované. Toto je običko. A čím budeme ďalej. Toto bude prvý part. A budú vychádzať aj tutoriály, ako spraviť v Grow a Garden. No, sakra. Máš to. Rýchlo. On môže aj skakať, sakra. Rýchlo. A keď nie 3-krát. Som sa teraz rozhodila, rýchlo. A keby ste chceli vidieť, tak môžete podobne vidieť video Grow a Garden o novom prepačte, v sobotu v Grow a Garden nevidie u mňa nové video, lebo pôjde na dovolenku a tam nemôžno streamovať. Keď mňa dvakrát stane, už jedenkrát nedostal, tak toto video ukončíme. Robím sa srandu, toto bude len tak a potom bude aj druhý part. Uvidíme, ako mňa vyzbiere čas na minimum. Rýchlo.
Minecraft nebudeme natáčať. Keď áno, napíšte to dole teraz do komentárov, či mám natáčať aj Minecraft. Minecraft sa neosvedčil a keď vy napíšete, že môže byť, tak jeho budem natáčať tú novú verziu. Napíšte to dole do komentárov hneď teraz. To je fakt špatný. OK, napíšte to fakt do komentárov, čo má Minecraft, natáčať Minecraft. Chodíme na to, máme. Chodíme. Vo štvrtok vyjde video na mobile. Vo štvrtok vyjde prvé video o novom vo štvrtok nevyjde, prepáčte, vo štvrtok nepríde nové video o novom updateu, no tak možno v piatok, ale v piatok bude o novom updateu. V piatok možno bude o novom updateu v Brookhavenu. A dneska už to stačí. Tak dajte like a odber a do komentárov, či mám natáčať aj Minecraft a uvidíme sa u ďalšieho videa. Tak čus. Dajte fakt komentár do toho Minecraftu. Tak čus. A každému dám srdiečko, kto povie, kto napíše niečo, tak tomu dám srdiečko aj like. Tak. Dovidenia, dámy a pánové, dovidenia.